Ahojte, poďme teda na krátku poznávačku týmto lesom. Ty už si označil rastliny, živočíchy a huby, ktoré si poznal. V tomto videu si to iba skontroluješ. Dub letný, listnatý strom, ktorý má takéto krásne vykrojené listy a svoje plody má žaludie. Môžeme vidieť na strome, ale aj pod stromom sú zdrojom potravy pre mnohých živočíchov, čiže dáš si jedna. Buk, plody, bukvice, ktoré sa skrývajú vo vnútri tejto nášky. Trojka, hrab, ten má také jednoduchšie listy. Štvorka už je ihličnatý strom, borovica, veľmi dlhé ihlice a malé šišky. Peťka, ostružina černicová, tu máme tu černicu. Jahoda, ďalší lesný plod, nachádzajúci sa na rúbaniskách hlavne. Hríb dubový alebo dubák, ten, ktorý spierame. Potom podobný pečeňovec dubový, ten sa ale nachádza na stromoch. Ja som si vždy hovorila, že čo to je a vidíte, teraz som sa to už naučila. Deviatka, jeleň a laň. Tu máme jeleň a samica od jelenia je laň. Potom ešte srniec a srna. Tí sa líšia hlavne veľkosťou a hmotnosťou. Máme tu ďalej medveďa, desiatka. Tu na medveď hnedý. Tu diviak, jedenástka. Dvanástka je vlk travý. Trinástka, veverica stromová. Štrnástka, sova lesná. Petnástka, sojka obyčajná. My sme mali sojku škriekavú, typická takým modrým sfarbením na pierkách. Užovka stromová, 16. Sedemnástka, myš poľná. Osemnástka, hrobárik obyčajný, chrobáčik veľký asi 1 až 2 cm. A hrobárik práve preto, lebo on kladie svoje vajíčka presne pod takéto mŕtvolky, aby keď sa tie mláďatá alebo tie chrobáky vyliahnú, tak mali zdroj potravy zabezpečený. To je osemnástka, hrobárik. Devätnástka, mesiarka je mucha. Dvaciatka, lajniak, asi vidíme, prečo sa tak volá. 21, slizovec, slimák. 22, svetluška. A 23, kliešť obyčajný. Toľko spoznávačky. Stačí, keď viete hlavne ten rodový názov, teda ten prvý, a druhový, tak tie sa menia v závislosti od toho, kde sa tie rastliny alebo zvieratá nachádzajú a je viacej druhov rastlín a živočíchov. Na budúce si dáme ešte, čo majú tieto rastliny živočíchy spoločné, opíšeme to, pokúsime sa vysvetliť, ako funguje potravinový reťazec. A týmto by sme lesné spoločenstvo ukončili a pôjdeme na ďalšie.